Bratislavu úspešne reprezentujú doma aj v zahraničí. Karate klub Seiken Bratislava sídli v Petržalke, navštevujú ho však cvičenci zo všetkých mestských častí. Zastúpenie v ňom majú všetky vekové kategórie, od najmenších cez mládež až po dospelých. V štúdiu už vítam Eriku Letkovú, prezidentku klubu. Dobrý deň. Dobrý deň. A viceprezidenta Rastislava Kolčáka. Pekný deň aj vám. Dobrý. Tak začneme tým, že vlastne dnes odovzdávate svoje skúsenosti, čas, energiu aj tým najmenším, ale aj iným vekovým kategóriám. Ale ako ste vy začínali s karate? Aká bola tá vaša cesta? Začníme dámou. No, tak ja som začala aktívne cvičiť v roku 1990. To znamená, že už cvičím 27. rok. A mňa karate začalo zaujímať už ako škôlke, len bohužiaľ v tých časoch takéto malé deti nebrali. Čiže začala som, až keď som už chodila do základnej školy, našla som si poblíž Petržalke nejaký prvý karate klub, všimla som si, že robia nábor, tak som sa proste išla sama prihlásiť a keď som sa prihlásila, prišla som domov rodičom povedať, že prihlásila som sa na karate. A zostali ste pri ňom dodnes. Aký je váš príbeh? Ja som sa ku karate dostal počas štúdia na vysokej škole. Ako prvák v Nitre, kde som študoval, som zbadal náborový leták. Išiel som na prvý tréning a karate ma tak pochytilo, že proste ma drží doteraz. Z tých prvých tréningov som bol úplne unesený a tak to trvá stále. Váš karate klub funguje 5 rokov. Akému štýlu sa venujete? My sa venujeme štýlu Goju-ryu. Sme členom Slovenskej federácie karate a bojových umení, kde sa vlastne tento štýl robí. A popri tom sa venujeme teda ešte aj cvičeniu so zbraňami, tzv. Kobudu. Zameriavate sa aj na tých najmenších, ako som spomínala. Váš klub môžu navštevovať deti od 6 rokov. V podstate karate to je správna technika, ale určite aj disciplína a úcta. Ako sa dá toto všetko aplikovať na skupinu tak malých detí? Nie je to presne dané, že to musí byť dieťa 6 rokov. Ja hovorím, že to dieťa musí byť schopné vnímať a počúvať počas toho tréningu, čo je zhruba pre tých začiatočníkov hodina a pol. Ináč nemá význam, aby tam prišlo a robilo si, hralo sa v podstate, aj keď veľká časť tréningov prebieha nejakou hravou formou, ale to dieťa už musí byť schopné vnímať, počúvať toho trénera. Celý ten priebeh toho tréningu je postavený na tom, že tie deti musia byť disciplinované. Je tam nejaké, platia tam pravidlá, keď ten cvičenec vojde do toho dóža, to je to miesto, kde sa cvičí karate, tak všetko sa zmení. Proste začína úplne nový svet, musí sa pokloniť trénerovi, ostatným cvičencom a proste všetko je to postavené na tom, že musí byť disciplína. Rodičia, keď premýšľajú o tom, na aký šport dajú svoje dieťa, tak možno často aj myslia na to, aby mu to dalo aj nejakú nadstavbu do života, aj niečo možno len viac ako tú pohybovú aktivitu, ako práve karate a to všetko, čo obnášajú aj tie tréningy a vôbec samotná tá filozofia pôsobí na správanie detí. Vidíte potom rozdiely možno, že keď príde a potom, dajme tomu, po pol roku sa niekam posúva aj po tej mentálnej stránke? Určite áno. V podstate my kladieme veľký dôraz na ten spoločný kolektív. To znamená, že neexistuje u nás rozdiel medzi 18-ročným a 6-ročným. Bavia sa všetci spolu. Nie je to také, že tie deti sa skupinkujú práve, že je tam ten kolektív, že aj s veľkými, aj s malými. Vytvárajú si nové priateľstva, sú odhodlanejší, vedia viacej komunikovať a tie priateľstva sú tam, môžem povedať, niekedy až doživotné. Chodia spolu von, po tréningu samozrejme, takže v tomto je to také úžasné, že tie deti sa dosť zmenia po tej takej charakteristickej stránke. Veľa rodičov dojde za nami a povie, že moje dieťa sa správa úplne inak v škole, ako keď sa správa u nás na tréningu. Ja môžem povedať, že nemáme problém s tými deťmi. Sa zmenia v tom, v podstate v dobrom sa zmenia a ten kolektív ich tak pohltí, že potom už nie je cesty späť. Ja by som k tomu teda ešte dodal, že to karate učí tie malé deti k tomu, aby boli cieľavedomí. Karate funguje na tom princípe, že si dávate nejaké ciele
a snažíte sa tie ciele dosiahnuť. To je jedna obrovská vec, ktoré tie deti dostanú od nás, ale teda nielen deti, ale všetci cvičenci od toho karate dostanú, že sú mimoriadne cieľavedomí. Vedia si postaviť cieľ a za tým cieľom urobiť všetko, aby ten cieľ dosiahli. A druhá vec, ktorá tam je, že karate učí úctivosti. Proste vedia si úctiť iných, ktorí sú lepší a vedia sa aj patrične k tomu potom zachovať. Určite dôležitú úlohu zohrávajú aj súťaže, na ktoré chodíte, aj s tými najmenšími, či už doma, ale aj v zahraničí. V marci ste boli v Srbsku, kde ste boli najúspešnejší spomedzi 15 krajín a 1500 pretekárov. V apríli ste navštívili Rumunsko. Ako vnímajú cvičenci takéto súťaže? Ako to možno vplýva na tú celú ich snahu a nejakú cieľavedomosť? Tak my máme Srbsko, chodíme tam už 5. rok. Srbsko máme postavené presne ako súťaž, kde chceme motivovať tie deti. Bereme tam najviac tých najmenších, ktorí teda u nás sú možno rok, dva, aby si skúsili tú súťažnú atmosféru. A je úžasné sledovať, ako 3-4 mesiace sa pripravujú intenzívne na tú súťaž a potom majú na sebe na krku tú medailu, či už zlatú, striebornú alebo bronzovú, ale proste nejakú majú. A je to také zadosťučinenie aj pre nich, aj pre nás ako trénerov, že niečo po takej dobe dosiahli a ani oni sami si tak neverili, ako my sme im verili, že to dokážu. Čo sa týka Rumunska, to je trošku iná súťaž. Je to už na medzinárodnej úrovni. Boli to vlastne majstrovstvá Európy s tým, že na tej súťaži sme mali 4 pretekárov z nášho klubu. A každý z nich doniesol domov medailu, čo sme veľmi hrdí a spokojní. No, máte medzi sebou aj niekoľko majstrov sveta. Prinesli ste nám aj ukázať nejaké ocenenia. Asi sa nedá nejak skonštatovať, že ktoré je také pre vás najdôležitejšie, ale pochváľte sa nejakými veľkými úspechmi. No, posledné majstrovstvá sveta boli minulý rok 2016, kde sme sa zúčastnili súťaži v Dubline. Je to svetová súťaž VUKF a taktiež sme tam veľmi dobre skončili, získali takmer všetci, tiež naši pretekári získali medailové ocenenia. Potom sme následne boli v Taliansku na svetovom šampionáte VTK, kde sme taktiež veľmi dobre dopadli. Tam sme prvýkrát zobrali minulý rok aj mladších súťažiacich, teda nechodili tam len tí, ktorí hovoríte vy, že majstri sveta, ale prvýkrát sme tam zobrali na takéto veľké, na takú tú veľkú súťaž aj mladších a taktiež veľmi dobre dopadli. A ja možno by som sa ešte vrátil k tomu Srbsku. Pre nás tá akcia, tá súťaž, vidíme v tom, že koľko my energie dáme do toho, lebo tá súťaž je strašne náročná na to, aby sme ju organizačne zvládli a musíme strašne veľa energie do nej vložiť, ale vidíme, že potom ten výsledný efekt, čo dostaneme späť od tých detí, od tých rodičov a celého toho kolektívu, je mimoriadne dôležitý pre náš klub. Úplne stmeluje ten klub a posilňuje a to potom vidíme, že keď dosahujeme takéto dobré výsledky, že tie deti dobre držia, ten klub sa sám rozrastá, pretože má veľmi dobré referencie. A tým, že deti dosahujú úspechy, tak potom aj pri tom športe zostanú, že chcú byť stále lepšie a lepšie. Konkrétne tieto ocenenia sú odkiaľ? Tak tento konkrétne veľký pohár je zo Srbska. Získali sme ho ako vlastne najúspešnejší klub celej súťaže. To znamená, že sme mali najväčší počet medailí. A tento pohár je tiež zo Srbska. To sme dostali ocenenie ako za prínos karate vlastne v Srbsku. Dávajú to, vlastne myslím, že prvýkrát dali takéto ocenenie zahraničnému klubu. A táto zlatá medaila, tá je z majstrovstiev sveta VTK z Talianska. Vy už ste spomenuli rodičov, oni si môžu aj spolu s vami zacvičiť, ale akú úlohu v tom celom zohrávajú? Fungujete ako taká jedna veľká rodina so všetkým, čo k tomu patrí? Tak v poslednom čase sa karate stalo takou záležitosťou detí, že hlavne deti to chcú od malička cvičiť a rodičia ich tam nosia, pozerajú sa, ako cvičia a potom im to jednoducho nedá.
a pripoja sa k tomu cvičeniu a tiež ich to potom natoľko pohltí, že proste ostávajú tomu karate verní. A keď to potom už vidia aj ostatní rodičia, že, lebo ten, oni majú prvotný pocit takej hanby, že sa hanbia cvičiť spolu deťmi, ale keď vidia, že tam máme spustu takýchto rodín kompletných, tak začínajú tiež rovno cvičiť s tými deťmi. Takže môžeme povedať, že sme taký rodinný klub a ako veľmi sa nám to páči, že to takto funguje. Takže otcovia aj mami. Áno, štandardne máme otec, dve deti, alebo mama, dve deti. Čiže máme tam komplet v podstate celé rodiny. Takže to ešte aj stmeluje tú, ktorú rodinu. Ako a keď napríklad aj necvičí ten druhý z rodičov, tak celý tréning sa pozerá. Takže má nejaké zdravotné problémy. Alebo... Ako ste na tom s príjmaním nových členov? Je tu tá možnosť aktuálne? A ak áno, ako je možné sa na vás nakontaktovať? Štandardne príjmame, vlastne robíme nábory v septembri a vo februári. Vždy nejaký ten školský pôrok. Je to pre nás výhodné preto, lebo v podstate ten pôrok potrebuje to dieťa cvičiť, aby sa naučilo nejaké základy. Preto je to v septembri, keď všetci idú do školy, tak vtedy vlastne najviac príjmam, vtedy máme najväčší počet tých členov, ktorí sa prihlasujú. Kontakty sú určite u nás na stránke, samozrejme veľa je takých ľudí, že poznámosti, že zavolá, že počul som od toho a od toho, že máte karate klub, že samozrejme bereme aj počas roka, ale to dieťa musí byť už trošku šikovnejšie, lebo musí dohnať niečo, čo zameškalo. Čiže... To je to, čo som predtým hovoril, že my keď do toho klubu dáme nejakú energiu, že sa proste staráme o ten klub, pretože to stojí neskutočne veľa času. My normálne, popri tom samozrejme máme normálne zamestnania, pracujeme a toto všetko robíme vo svojom voľnom čase. Ale keď dáme do toho tú správnu energiu a ten klub funguje, tak my nepotrebujeme robiť, dá sa povedať, žiadne reklamy alebo nábory, ale tí ľudia si to proste, tú informáciu o tom, že tu sa niečo dobré robí, roznesú, podajú si to ďalej a dá sa povedať, že už sme aj s kapacitami niekde na hrane, to znamená, že už by sme nevedeli nejaký veľký počet nových členov prijať. Aj keď ono sa to stále obmienia, niekto začne, drží ho to jeden rok, dva roky, niekto to drží na celý život a niekto zo zdravotných alebo iných dôvodov odíde. Ale momentálne tie kapacity sú skoro už úplne na maxime. Tak treba sa skrátka individuálne ozvať a potom sa uvidí. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli k nám na rozhovor a želáme vám veľa, veľa úspechov a najmä spokojných členov. Ďakujem. Všetko dobré. Našimi hostiami bola Erika Letková a Rastislav Kolčák z karate klubu Seiken Bratislava.